Strach patrí medzi najsilnejšie ľudské emócie. V sociálnych službách sa s ním stretávame veľmi často, no nie vždy ho na prvý pohľad vidíme. Klient, ktorý sa bojí, nemusí o svojom strachu hovoriť. Môže byť tichý, podráždený, odmietavý alebo neustále kontrolujúci. Za týmito prejavmi sa často skrýva hlboký pocit neistoty a potreba bezpečia. Zvlášť je to u klientov, ktorí sú dezorientovaní. Neodchádzajte, prosím. Kedy sa vrátite? Zostaňte. Ešte mi treba zdvihnúť vankúš, podať čaj. Vidím, že to nie je len otázka. Potrebuje ďalšie a ďalšie veci, aj keď je o ňu postarané. Ukazuje mi, že cíti strach. Potrebuje istotu, že je v bezpečí. Vnímam, pani Anka, ako keby ste sa báli zostať sama. Potrebujem však teraz odísť. Čo by vám pomohlo, aby ste sa cítili bezpečnejšie? Čo môžem pre vás urobiť? Pomohlo by mi, keby ste nechali pootvorené dvere a odkryli žalúzie. Klientka môže samozrejme požiadať o mnohé iné veci. Zostaňte chvíľu so mnou a držte ma za ruku. Zatvorte dvere. Pomodlite sa so mnou. Sú veci, ktoré pre ňu môžete urobiť. Rada to pre vás urobím. Sú veci, ktoré pre ňu môžete urobiť, ale potrebujete najskôr niečo iné dorobiť u iného klienta. O chvíľu, o 15 minút za vami prídem a budem chvíľu s vami. Sú však veci, ktoré pre ňu urobiť nemôžete. Pani Anka, toto pre vás urobiť neviem. Možno vám však môžem pomôcť inak? Ako? Necháte priestor na odpoveď klientke. Iná možnosť je ukázať klientke, že je v bezpečí. Uistiť ju, že je všetko v poriadku. Strach má mnoho podôb. Môže byť otvorený. Klient plače, trasie sa, prosí. Alebo skrytý. Klient pôsobí tvrdohlavo, útočne, kontroluje okolie. V oboch prípadoch je podstatné, aby pracovník nehodnotil, ale vytváral pocit istoty. Pomáha nám pokojný hlas, predvídateľnosť našich slov a činov, fyzická prítomnosť a pokojná neverbálna reč tela. Keď klient cíti, že je v bezpečí, jeho strach oslabne. Láskavosť a stálosť sú jeho liekom. Nezľahčujte strach klienta. Veta "nie je sa čoho báť" nepomáha. Namiesto toho radšej môžete zvoliť vetu "rozumiem, že vás to znepokojuje". Poskytnite istotu. Jasne hovorte, čo sa deje. Vysvetlite, čo bude nasledovať. Vaša prítomnosť pomáha. Rozprávajte jemne a pomaly. Strach je prirodzený. Všetci ho poznáme. Aj my sami, keď si nie sme istí, čo bude. V sociálnych službách je našou úlohou nielen pomáhať telu, ale aj duši. A pre dušu je najväčším liekom pocit bezpečia a porozumenia.